sopky, vodopády, gejzíry a síra, ľadovce a Tyrkisové jazera. To je krajina ohňa a ľadu, to je Island. Toto je moja prvá návšteva tejto krásnej krajiny, kedy sa vydávame na cestu za živočíchom, ktorý sa vyskytuje práve na tomto ostrove. Aj keď v niektorých častiach je stále v hľadáčiku poľovníkov, sú miesta, kde je jej lov zakázaný a my sa vydávame práve do týchto miest. Po prílete do hlavného mesta Reykjavíku si nemôžem nechať uísť návštevu ikonického kostola, ktorý zároveň patrí medzi jednu z najvyšších budov v krajine a má takmer 75 metrov. Už máme natankované, môžeme ísť. Po prehliadke mesta sa vydávame na severozápad ostrova do národného parku Snæfellsjökull. Po ceste sme sa zastavili v takýchto gejzíroch, kde sa nachádza najväčší a najaktívnejší gejzír na Islande Strop, ktorý vybuchuje pravidelne skoro každých 10 minút do výšky asi 20 metrov. Všade je cítiť síra naokolo. Vyzerá to krásne. Voda, ktorá sa tu nachádza, tak má údajne od 80 až po 100 stupňov. Slnko tu vychádza o 10:30 a zapadá 15:40. To je taká zvláštnosť pri tej polárnej noci, ktorá momentálne na Islande je. Momentálne sa nachádzame na pláži, kde chodia oddychovať tule. Je ich tu hneď niekoľko. Krásne si ležia na skalkách a oddychujú. Ale tým, že je tu polárna noc, je síce 11:30 na obed, ale so svetlom je to stále zle. Je to stále nedostatočné na dobrú fotku, ostrú. Tak musíme tu chvíľku počkať, kým sa rozvidnie. Momentálne sa nachádzam na Black Beach, kde v roku 1948 stroskotala rybárska loď. Jej pozostatky sú tu dodnes. Všade naokolo sú kovové trosky. Z 19-člennej posádky sa podarilo zachrániť 5 ľudí, takže je to v podstate aj také ako pietné miesto.
Počasie dnes je úplne súprové. Strašne fúka. Nedá sa nič fotiť. Zbadali sme jednu líšku, ktorá bežala popri nás, ale nedalo sa ju vôbec odfotiť, pretože ten dážď tak šľahal do objektívu, že tam boli samé kvapky. Takže hľadáme ďalej, nevzdávame to, aj keď dneska je to počasie fakt, že drsné. Polárne líšky sa v zime zdržiavajú v okolí pláží, kde môžu ľahšie nájsť potravu. Často sa spoliehajú na to, čo im vyvrhne more, a tak sa sústredíme práve na tieto miesta. Podarilo sa nám nájsť nejaké liščie chodníčky, ktoré vyzerajú nejako takto. Sústredili sme sa vlastne na tieto miesta, kde boli tieto chodníky a čakali sme tam. Zbadali sme práve líšku, tak sa ideme k nej skúsiť priblížiť pomaličky. Ale v tom teréne je veľmi ťažko rozoznateľná. Polárna líška je psovitá šelma, ktorá dokáže prežiť v mínusových teplotách až do minus 80 stupňov, vďaka hustému, viacvrstvovému, nepremokavému kožuchu. Huňatý chvost môže merať až 35 cm a zvieraťu slúži aj ako pohodlná prikryvka. Farba kožušiny polárnej líšky môže byť biela alebo modrá. Modré líšky, na rozdiel od svojej bielej príbuznej, nemenia farbu srsti a v zime sú tmavohnedé s modrým nádychom. Modrá líška je vzácnejšia, ale na Islande je jej populácia celkom veľká. Polárne líšky nemajú v zime dostatok potravy. V prípade núdze vlastne konzumujú takéto bobule, ktoré sú na takých nízkych kríkoch. Pripomína nám to trochu naše čučoriedky. Po niekoľkých dňoch hľadania a stopovania v počasí, kedy na nás pršalo, snežilo, svietilo slnko a za neustáleho silného vetra sa nám líšky konečne ukázali, a to hneď niekoľko. Vôbec sa nás nebáli a pokojne okolo nás chodili až do neskorej noci.
Polárna líška je krásne malé zviera s hustým kožuchom, práve kvôli ktorému bola v minulosti často lovená. A preto som rád, že dnes existujú miesta ako je toto, kde môžu slobodne a bez obáv žiť. Som rád, že som ju mohol vidieť a nafotiť a nazrieť do jej tajomného života.